Posledné. Kláňame sa do Slovenska. Počujeme, ja sa musím baliť, tak mi to chyť do ruky. Balíme sa. Hovor svoje pocity. Hovor. Evička sa balí. Ako si sa mala? Ja som sa mala úplne úžasne. Z toho škôl sme to dneska nakúpili až. Kua, však teda sme minuli celých skoro $20 za tento bordel. Poprosíme. A teraz Evička už začína stresovať, lebo trošičku nestíhame. Pretože som to zase človek. No, ja som to nevypočítala. Nevadí. Kua. No, ale hlavne, že je pohoda. Takže... Máme 5 minút. Začína nám business trip. Taška do tašky. Moja tašvočka, ktorú som používal asi rok, sa so mnou lúči. Nevadí. Gumička. Dobre, gumička. A týmto končíme náš vstup